Tu je Maťo, tu je Lori a tu je Grinderis. Grindera? Tu máš tú cicinu, Grinder, jebe ti? No, Grinder sa to podrie za Haňou. Grinder sa len tú kokotinu proste, čo na tým natiahne, ten slá sadnúť, ak to pozrieš za ňou. Ty kokot, Čo tu stváraš, ty kokot? nepichni si oko, ty kokot, Grinder. Nepichni si oko. Ty kokot, to takúto jebu dal, chlapci. Takúto jebu tam dal. Ja to si naschvál zahral? To bolo naschvál. Grinder. Naschvál, že? Idem ja, Diverza. Toto bude Grander a kokot. Toto bude bombička a kokot. Jak to netrafím zlatý, tak ide do piče. A to musím dať, čo? Toto sú kamarátko, takzvané istoty. Že takzvané istoty, sleduj to. Takzvané istoty, ľudia, pozrite. No vidíš, Ty kurva vyjebaná. Chlapci tam, máte ty. Takzvané. Sledujte to, počúvajte to. Chlapci tam. Aha. Počúvajte to. Počkaj. A to musím dať, čo? Toto sú kamarátko, takzvané istoty. Takzvané istoty. Počúvaj, tak toto bol, ľudia, toto bol taký kokot. Počúvajte, teraz sledujte toho kokota, čo pôjde okolo. On tam chodil jak normálne, ty kokot, ja neviem, do piče. Normálne nejaký mnichovský multimilionár a zabijak, ty kokot, nejaký kokot, ruský zabijak do piče. Uvidíte, jak sa tváril. A to normálne, ja som hral kalčetov a on išiel okolo a že... Tak sa kúkal na mňa a ja, že čo ti jebe? Normálne jedy som mal jak kokot, ja som myslel, že ma jebne. Maťo si ma ani nevšimol. A to uvidíte. Dívaj sa. Aha. A tu ešte není vidieť, tu to není vidieť ešte. Pozri, jak išiel, aha, ešte raz, pomalím to a dívaj sa, aha. A už ide, dívaj sa, aha. Narazil do tých dverí a ide. Aha. Dívaj sa, ako sa kúka. Aha. Proste zabijak, proste. Tak to išiel a zrazu že. Tam keby vám to dám nahlas, tak maj počuť, jak mu škrípali zuby. Lebo vypadali jak tí kokotony. Do piče Lex Luthor v 8. mesiaci, kokot. Suchý a obezný naraz. Lex Luthor v 8. mesiaci, to som čo zase povedal za pičovinu, chlapci. Čo som zase povedal za kokotinu skurvenú? Nie, nepoznáš náhodou. Ty si ja? Nie. Dobre. Ja poznám veľa ľudí. Počuli ste Grindera? Že ja ťa poznám z videnia. Že ja poznám veľa ľudí z videnia. Čo ti jebe? Ten Grinder je najväčší borec. Sústredenosť? Zuby čo ukáž? Je to tam? Americké jeby. Lebo sú to piče. Á, dobre, máš pravdu, Grindo. Máš pravdu. A ten prsten s tým... Nie, ale vy nemáte na čo hrať. Kamarátko, ale prsten s lepkami, to som dlho nevidel. Ja som vyhral prvú hru, on vyhral druhú. Odkiaľ máš prsten? Som si kúpil za 50 centov. Kde si na hrade kúpil? Na hrade. Počúvajte to. Ja som vyhral prvú hru, on vyhral druhú. Odkiaľ máš prsten? Som si kúpil za 50 centov. Kde si na hrade? Na hrade, ty koktábeš. Na hrade prsten. Nemáš čo hrať. Grindo, dobrú labinku máš. To je kožená po piči. To je ako chrubatej kože. Labinku som dlho nevidel. Z čoho? To je Zo šťuky? nie z kravy, ale z umelej. Sumelej čo za... Čo zajebal? Že to je zo šťuky? Nie. To je z kravy, ale z umelej. Počuli ste, to je mu jebe na hlavu. To čo povedal ten kokont? Jemu zajebalo. Z umelej kravy? Tam to mierí. Ty máš dobrý kroser, no? Základný.
Čo ti jebe, Maťo, to si nejako trafil, pozri sa. Ľudia, on sa tam normálne, Maťo tam štelobal normálne hodinu a sledujte tu ráno, sledujte tu ráno. Čo ti jebe, chlapci? Ona mi odjebal. To je jak nám vyrazil chlapci, Maťo, ty štvorlístok. Trápim, akože nahraj. Počkaj. Čo vymyslíš, Grinde? To čo robíš? To čo robí, pozrite sa. Teraz sa pozrite na toho Grindera jebnutého, čo spravil, ty kokot. Teraz sa sledujte. Predstavte, ja som išiel tam schovať čiernu. Predstavte si, že normálne turnaj ide schovať čiernu a tvoj párťak. Ja som bol s Grinderom v týme. Sledujte to, čo spravil. Sledujte to, počkaj, ja to pretočím trošku. Sledujte to, čo spravil ten Grinder. Počkaj, ešte trošku naspäť. To vás jebne ako na šupu. Sledujte to. Sledujte. Dobre, pozri. Ale dáme. Trápim, akože nahraj. Nemáš šancu. Počkaj. Že počkaj, aha. Čo vymyslíš, Grinde? To čo robíš? To čo je to? Čo robíš? To čo je to mi ukazuješ? Že kotva! Že kotva, ty! Pozri, kotva. Baterko. Máme, kámo, vítam ťa tu ako pekne za sami. Dík sa pod stripu, kámo. Stripu. Dík sa pod stripu, starý, nech si zdravý, nech si šťastný, jau. Máme tvoj žus? Nie, Bacha na tú čiernu. dám toto. Niečo ju schováš. Je čaj po piči, jaký vypornové za hlavného centru. Počkaj. Hlavne udrobni si sem, aby neostala tu tá zelená ruha v piči. To je ako dal. Sledujte to. A teraz môžeš ísť hlavného centru. Počkaj. Sledujte, jak pri tom sedí a pozrite, čo ide, on ide, tuto ide hrať. Sledujte, čo s tým spraví. Sledujte. Udrobni si sem, aby neostala tu tá zelená ruha v piči. Sledujte. Čo ti jebe? Normálne 420 mlg, blaze it fuck off. Piča. Šťastie štvorlistok vyjebaný. Sledujte to. Hlavného centru. Počkaj. Hlavne udrobni Počkaj, spomalené musím dať. Sledujte, počkaj, takto. Spomalím to dvakrát a sledujte to. Aha. neostala tu tá zelená ruha Aha. v piči. A schovali ju. A teraz môžeš ísť tam. Sledujte môj výraz z tváre, pozrite sa. No ja Maťo, sledujte to. Aha. Hlavne udrobni si sem, aby neostala Dívajte sa, čo som, pozri sa na to. v piči. Aha. Aha. Chlapci môj. A teraz môžeš ísť tam. Máte mi volá. Čo je? Čo on to zrušil? Čo spravil ten kokot? On mi to zrušil, chápeš? On sa smial, on to položil. Dlho mi nebolo teploty, hnusný kokot. Hneď som sa dopočul, jak som ťa počul. Hneď, jak som ťa započul, tak som sa dopočul, jak kokot. Ježiš, vyplul som časy na stôl, to je asi prúcen, ty kokot. To si vyplul hrdlo, ty kokot. Vyplul som prúcen, aby... Vyplul si bránicu, ty kokot. Počúvaj, ty kokot. Ja to bolo čo, ty kokot. Keď si to spomalil. WTF, Hollywood. Počúvaj, teraz to bol sprchek. No. Idem ešte mu za kamošku, ale musím sa aj zase odstopovať. Už tam ani nemôže ísť, Počúvaj, ja sa tak smejem, Ty spomalil kokot. to ešte, že to bolo čo? A oni že to čo som dal, chlapci, ja som všetkých zobudil, taký som dopočený, už normálne aj, počúvaj, mám rýchle, vieš?
normálne precíta ten pot, úplne som No však, no aj keby si došťaný, normálne keby sa došťal. Chlapci, Ježišmarja, ja tu vrieskam. tiež to tu ťažko prežívam. Keď si to spomalil, ja ty čo. No, to je v píči úplne. Ježiši Kriste, ja som sa tu 5 minút tak smial, keď som si to zdvihol. A ty už si to zdvihol, ja som nemohol one. Ja som to hneď položil chytro radšej. Aby sa nemohol počuť, aby sa schoval pred ľuďmi. Áno, aby som sa chytro schoval pred ľuďmi, že dúfam, že mi nedávala a ty vyzdala. Kriste. Počúvaj, máš tam aj ten oný, to galčeto? Neviem, tam sa už sa mi vypila tá GoPro, ale uvidím, možno tam časť bude. Nie, zle, tu nájdi tam aspoň jeden diel, však Idem. tam sa poštíme tiež. Idem to pozrieť, no. No, No pustí to, idem sa dosmiať. čau. Čo si to, čudmoječko? Normálne boli hlava, ty kokot. Do piče Grindr. Čo je? Ničko? Čo je Grindr? Ja sa ujebal, ja to nesvedal, ja ti páči. Počkaj sekundu. Ľudia, to volá Grindr, to je ten... Tento by volá, tento. Ja to normálne sledujem Gemito, čo? Pozerám tie Gemito, čo? Sledujem teba, to podávať. A ešte ujebí. A ešte napísal do kodočetu, že 3200 ľudí sa vie dvokokotu. Čo? Na 100 a teba 1200. Ja ti nerozumiem, kamarát, ty rozprávaš jak normálne, ty kokot hyena. S plnou húbou. Ja sledujem svoj stream, ja veď. Ty pláčeš, ti čo? Ja to sledujem a to sledujem jak včera. To krtáme to minúty ten nieko. Normálne mi už uvedú zranicu za chvíľu. A to my ste to hrali. Ja ti nerozumiem ani slovo. A to nemôžeš. Ja ti nerozumiem ani slovo, ty to nechápeš, ty kokot. To zahráme tak na zažiť, som zahráme niekedy, vieš. Kúkam to, čau. Čo ti jebe, to ja mu nerozumiem nič, ty kokot. Nedáš to do hľa vôbec. Bez šance, starý, úplne. Ticho, Pythagorová veta. C na druhu. Exposizione 6 krát. Minus... Minus 6 krát, chápeš? Počkaj, ešte to zopakuje. No vodník, poď. Pythagorová veta plus Ionátu kotva na druhú plus naravno na tretiu. Yes! Kurva, dívajte sa. Naravno na tretiu. Tam čo bolo, čo spravil? Dívajte sa. Naravno na tretiu. Dívajte sa, jak to vyrátal, aha. Počkaj, ešte to zopakuje. No vodník, poď. Pythagorová veta plus Ionátu kotva na druhú plus naravno na tretiu. Yes! Kurva, dívajte sa. Naravno na tretiu. Počkaj, ešte to zopakuje. No vodník, poď. Vydržte. Pythagorová veta plus Ionátu kotva na druhú plus naravno na tretiu. Yes! Kurva, dívajte sa. Naravno na tretiu. Dá si to jak pán. Ja som si volil minus plus. On to chcel zachrániť a proste zajebal, že ja som si to pominul z minus plus. Zas, telefon. Je tam! Čo ti jebe? Páni, kápo. Nenavykusuje, veti. Nedávaj pusu, jebeti. No na čo robíš vlastne? Na čo to robíš? Veľký si a zlý. Grinder si obrovský, si sexy, poď. Si nádherný, poď. Si voňavý, poď. Voňavý. Si silný, dávaj. Všetci gánsky dievčatá. Máme si červený. Grinder si globálny. Že si go obalený. Dobre, poďme to galče. Dobre, Grinder. Nie, ideme kalčet. Ty si jednu to už nikdy nerob. To sme môžeme nerobiť, dajú to prečo. Vadí. Nemáme my sme streamery. Maj si ho. Sme streamery. On je veľký šéf. Predstav si, ten Grindr tam došiel a tam bola barmanka proste a Grindr, že chce sa s ním odfotiť, že to je rest, to je streamer. Chápeš? To je tam zajebala, ona úplne sa kúkala a chápeš? Nemala ani tušaka, čo je Twitch alebo stream a Grindr je tam proste zajebal, že to je rest.
Že on je slávny, že nechci sa s ním odfotiť. Ty kokot.